Príjemné dobré ráno. Otváram druhý rokovací deň schôdze ústavnoprávneho výboru, ktorého jediným bodom programu je návrh na voľbu kandidátov na sudcov Ústavného súdu Slovenskej republiky. Zároveň mi dovolte privítať okrem poslancov Národnej rady členov ústavnoprávneho výboru aj za zástupcov kancelárie prezidenta Slovenskej republiky, docenta GIBU a doktora Stanislava Gaňu. Súčasne vítam aj verejnosť vzhľadom k tomu, že sa nachádzame v historickej budove Národnej rady Slovenskej republiky na Župnom námestí. Budeme pokračovať v otvorenej rozprave podľa harmonogramu a abecedného poradia. Pristúpime k 14. uchádzačovi o to, aby sa ešte predtým poprosím pána poslanca Dostála, ktorý sa hlási o slovo. Pán predseda, ja by som mal dve otázky, ktoré súvisia s priebehom rokovania. Jednak by som sa chcel spýtať, kedy bude zverejnený záznam z prenosu verejných vypočutí, lebo teda je tu online prenos, ale na webovej stránke Národnej rady ešte zatiaľ nie je zverejnený záznam. Ja chápem, že to chvíľu technicky trvá, ale vzhľadom na to, že budúci týždeň už bude tá voľba a mnohí ľudia nemajú možnosť sledovať to online, lebo sú v práci, ale možno by si to radi aspoň niektoré vystúpenia pozreli po obede alebo vo večerných hodinách alebo cez víkend, tak by bolo podľa môjho názoru veľmi vhodné, keby čo najskôr záznamy z vystúpení, ktoré sa uskutočnia, boli zverejnené na webovej stránke Národnej rady. A druhá otázka, chcel by som sa spýtať, či už pán docent Fico dodal podklady, ktoré potvrdzujú, že mal výkon právnického povolania aj nad rámec toho 13 a 3/4 roka, ktorý je nesporný a ktoré teda potvrdzujú, že bol činný v právnickom povolaní najmenej 15 rokov. Upozorňujem na to preto, lebo ostatní kandidáti dodali svoje životopisy, z ktorých to možno usúdiť už pred viac ako 2 týždňami a teda mali sme sa možnosť s nimi oboznámiť, skontrolovať si to, pozrieť sa, aká je tam právna úprava, či to možno alebo nemožno považovať za právnické povolanie a pokiaľ dostaneme prípadne nejaké dokumenty od pána docenta až na poslednú chvíľu predtým, ako budeme hlasovať, či spĺňa podmienky dané ústavou, preto aby sa mohol stať ústavným sudcom, tak nebudeme mať dostatočný čas na to, aby sme sa s tým oboznámili a dôkladne to posúdili. Takže by som chcel poznať odpoveď aj na túto otázku. Ďakujem pekne. Pokiaľ ide o druhú otázku, odpoviem, že nemám vedomosť, že by niečo prišlo na výbor alebo do podateľne Národnej rady. A pokiaľ ide o prvú otázku, tak mňa tiež samozrejme zaujíma, či bude možné pozrieť si aj zo záznamu rokovania schôdze ústavnoprávneho výboru, ale tak ako vy momentálne na túto otázku neviem odpovedať, takže predpokladám, že v priebehu dňa sa budeme pýtať technického personálu v Národnej rade. Pán poslanec Bebla. Ďakujem pekne. Ja som sa nechcel hlasiť, ale využijem, keď už pán kolega otvoril tú otázku tej praxe, že chcem sa tiež spýtať kolegov, lebo toto nie je tak na kandidátku, ktorá tu bola včera, ale na kolegov, že ako budeme vyhodnocovať v prípade pani štátnej tajomničky Jankovskej rodičovskú dovolenku, pretože v prípade, že by sme rodičovskú dovolenku nezapočítavali do právnickej praxe, tak pani Jankovská nespĺňa tiež kritérium 15 rokov. To znamená, že je to otázka, ktorú sme ešte neriešili. Chcel som sa vás spýtať, či ju chcete riešiť zajtra popoludní v rámci tej rozpravy alebo nejakom inom čase, alebo dať jej nejaký priestor ešte na to. Ale chcel som sa spýtať, že keď je ten vhodný čas. Ďakujem. Ja si myslím, že po tom, ako si vypočujeme všetkých uchádzačov, bude pokračovať rozprava, každý sa môže vyjadriť a nevidím dôvod, aby sme v rámci pokračujúceho vypočúvania riešili už tých, ktorí boli vo včerajší deň. Takže odporúčam tieto otázky si pozbierať na diskusiu potom, ako absolvujeme rozhovory so všetkými 40 minus jedným navrhnutým na kandidátov, ak je súhlas. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Teraz sa už môžeme sústrediť na prvú v poradí, teda 14. ale dnes prvú uchádzačku o funkciu sudcu
o funkciu sudcu Ústavného súdu. Je ňou pani docentka, doktorka Martina Janošiková, doktorka filozofie. Vážená pani docentka, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na schôdzi ústavnoprávneho výboru v rámci jediného bodu programu 83. schôdze, ktorou je návrhy na kandidátov na sudcov Ústavného súdu. V rámci vášho úvodného vystúpenia vás poprosím, aby ste sa predstavili. Môžete uviesť najmä svoje pracovné skúsenosti, dôvody, pre ktoré sa uchádzate o funkciu sudcu Ústavného súdu, publikačnú činnosť, účasť na prednáškach, seminároch, vedeckých konferenciách a podľa vášho názoru vaše najvýznamnejšie dosiahnuté pracovné výsledky. Následne vám budú môcť klásť otázky poslanci Národnej rady, členovia ústavnoprávneho výboru, poslanci z iných výborov Národnej rady, ako aj zástupcovia kancelárie prezidenta. Ešte raz vás, pani docentka, srdečne vítam a prosím vás o vaše úvodné slovo. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za privítanie a takisto za možnosť vystúpiť tu pred vami a prezentovať sa. Moja prezentácia je založená na myšlienke Steva Jobsa, ktorú prezentoval na Stanfordskej univerzite. Vychádzal v nej z toho, že životy nás všetkých sa skladajú z určitých bodov a síce nevieme predvídať ten ďalší bod alebo presne stanoviť, čo bude tým ďalším bodom v našom živote, ale keď sa otočíme späť a pozrieme si tie body, ktoré sú v tom našom predchádzajúcom živote a keď ich pospájame do určitej priamky, tak tie body by nás, a tá priamka hlavne by nás mohla nasmerovať k tomu ďalšiemu a mohla by nám pomôcť voliť tú ďalšiu cestu. Ja sa teraz v tejto svojej prezentácii pokúsim prezentovať body môjho životného príbehu, ktoré podľa môjho názoru vyúsťujú do toho, prečo sa tu dnes ocitám a prečo sa uchádzam o post sudkyňa Ústavného súdu. Budem postupovať tak, ako ste ma vyzvali, teda tie body budú súvisieť s mojimi pracovnými skúsenostiami, s mojou vedeckou činnosťou a s mojou publikačnou činnosťou. Čo sa týka pracovných skúseností, pre moje pracovné skúsenosti je typické prelínanie tej akademickej sféry, teda čistej teórie, s praktickými skúsenostiami, ktorých som na tých praktických pozíciách mohla využiť teoretické vedomosti, prípadne zasa naopak z tých praktických pracovných pozícií a získať informácie, ktoré som potom následne mohla overovať v rámci svojej vedeckej práce. Tá akademická sféra alebo pôsobenie v akademickej sfére začala v roku 2002, kedy som začala pôsobiť na Právnickej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, kde som dodnes v pozícii riaditeľky Ústavu medzinárodného práva a európskeho práva. Od počiatku svojho pôsobenia sa vedecky zameriavam na právo Európskej únie, prednášam tento predmet, vediem seminárne cvičenia, vediem záverečné práce a v súčasnosti už aj doktorandov v tejto oblasti. Jedna z významných oblastí práva Európskej únie, alebo jedna z významných problematík, ktorej sa venujem, je vzťah práva únie ku vnútroštátnemu právu, kde sa nevyhnutne dostávam do kontaktu s ústavným právom a s pozíciou Ústavného súdu Slovenskej republiky. S týmto vedeckým zameraním súvisí aj môj vedecký rast, kde doktorandské štúdium som ukončila na Právnickej fakulte Karlovej univerzity v Prahe. Moja téma mojej práce úzko súvisela s Ústavným súdom Slovenskej republiky, pretože názov mojej záverečnej práce bol problémy vzťahov Českého ústavného súdu a Ústavného súdu Slovenskej republiky na jednej strane a na druhej strane Súdneho dvora Európskej únie. Na toto doktorandské štúdium nadviazalo aj moje habilitačné konanie, kde predmetom habilitačnej práce bola Lisabonská zmluva, čo je vlastne posledná revízia primárneho práva Európskej únie a habilitačná prednáška bola venovaná Charte základných práv Európskej únie, čo ako je známe je písaný katalóg základných práv, ktoré sa Únia zaviazala rešpektovať. Ako som už spomínala, na toto moje akademické pôsobenie nadväzujú aj praktické pozície a praktické právne skúsenosti. Tou prvou bola pozícia externej právnej poradkyne na Ústavnom súde v rokoch 2004 až 2006,
kde okrem toho, že som sa podieľala na príprave niektorých rozhodnutí, tak som zabezpečovala napríklad aj školenia interných poradcov v oblasti práva Európskej únie v čase, keď teda Slovenská republika pristupovala do únie a tých poznatkov o únii, vedeckých poznatkov o únii ešte až tak veľa nebolo. Nasledovala v roku 2005 mesačná stáž na Súdnom dvore Európskej únie v kabinete sudcu Súdneho dvora. A potom prišla taká tá zatiaľ najväčšia pracovná skúsenosť z oblasti praktickej aplikácie práva, a to pôsobenie na Súdnom dvore Európskej únie v Luxemburgu v rokoch 2008 až 2012 v kabinete generálneho advokáta. V rámci tohto pôsobenia som mala možnosť prispievať k tvorbe rozhodnutí Súdneho dvora, rozhodnutí, ktoré zaväzujú občanov únie od Fínska po Portugalsko, od Írska až po Maltu. Dosah rozhodovacej činnosti Súdneho dvora je skutočne veľký. A tým, že som sa podieľala na príprave návrhov generálneho advokáta, v slovenčine to znie zvláštne, ale ten dokument, ktorý generálny advokát pripravuje, sa volá návrhy. Ja som pripravovala návrhy týchto návrhov. Tým som vlastne mala možnosť prispieť ku fungovaniu alebo k tej rozhodovacej činnosti. Tieto skúsenosti zo Súdneho dvora využívam dodnes. Z poslednej doby by som ešte upriamila pozornosť na svoju spoluprácu s Ústavným súdom, kde minulý rok som bola vyzvaná alebo oslovená z prostredia Ústavného súdu na spracovanie analýzy možnosti predĺženia prejudiciálnej otázky Ústavného súdu Súdnemu dvoru v konkrétnej veci. A v prípade teda, že dospejem k záveru, že to je možné, tak aby som spracovala návrh uznesenia, ktorým dôjde k prerušeniu konania a prejudiciálna otázka bude položená. Čiže toto sú moje pracovné skúsenosti, prešla by som ku svojej publikačnej činnosti. Celkovo v zozname mojej publikačnej činnosti je 170 publikačných výstupov a takmer taký istý počet citačných ohlasov na tieto moje publikácie. Z nich by sa vyzdvihla hlavne dve vedecké monografie, ktorých som spoluautorkou. Obe sú s ohľadom na svoj obsah výnimočné v slovenskej právnickej spisbe, pretože prvá sa venuje ústavnej zmluve, teda Lisabonskej zmluve, ktorá nahradila ústavnú zmluvu, skúmaniu dopadov na samotnú úniu, ale aj na náš právny poriadok. A druhá sa venuje charte základných práv, jej teoretickým aspektom, ale aj používaniu tejto charty v konaniach pred všeobecnými súdmi a pred Ústavným súdom Slovenskej republiky. Ďalej tú moju publikačnú činnosť tvoria 4 vysokoškolské učebnice, z nich 3 sú z oblasti čisto práva Európskej únie, tretia je z oblasti procesného práva, kde som skúmala aspekty pôsobenia práva únie na slovenský právny poriadok v oblasti občianskeho procesného práva. Tie zvyšné je to množstvo vedeckých a odborných prác publikovaných v domácich a zahraničných časopisoch, kde sa zameriavam na problematiku práva únie, ale mnohé z tých príspevkov sa venujú analýze rozhodnutí Ústavného súdu Slovenskej republiky z pohľadu toho, ako Ústavný súd pristupuje k právu únie, ako ho využíva, ako s ním pracuje, ako vytvára doktríny vzťahu Ústavného súdu k právu únie. To množstvo mojej publikačnej činnosti súvisí aj s tým, že som bola spoluzakladateľkou prvého časopisu, ktorý sa venoval rozhodnutiam Súdneho dvora. Od roku 2002 alebo 2003 sme vydávali v spolupráci s vydavateľstvom Jura Edition výber z rozhodnutí Súdneho dvora. V roku 2012 to už skončilo, pretože to stratilo praktický význam. A v aktuálnej dobe mám pravidelnú rubriku v biltene Slovenskej advokácie, kde mesačne približujem judikatúru Súdneho dvora, vyberám za dané obdobie najdôležitejšie rozhodnutie, uskutočňujem jeho analýzu a presahy tohto rozhodnutia do nášho právneho poriadku. Takže toľko k publikačnej činnosti. Tým tretím bodom mojej prezentácie je účasť na seminároch a vedeckých podujatiach. Táto aktivita je nevyhnutne spojená s činnosťou alebo s pozíciou vysokoškolského učiteľa, preto nebudem všetky svoje vystúpenia prezentovať. Dalo by sa rozdeliť vlastne na také dve časti. Jednak vedecké vystúpenia na vedeckých konferenciách s vedeckými príspevkami, kde by som upriamila pozornosť hlavne na vystúpenia v rámci Košických ústavných dní, pravidelné vystúpenia, kde toto podujatie organizuje Ústavný súd v spolupráci s právnickou fakultou Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. A tá druhá rovina tých vystúpení
sú v podstate školiace aktivity na rôznych seminároch. Z nich by som vybrala dlhoročné prednášanie na advokátskych seminároch, teda pre potreby advokátskej komory od roku 2013 až do dnešných dní. A potom vlastne školiace aktivity pre Inštitút pre verejnú správu od roku 2003 do roku 2013. Takže takto som vám v stručnosti predstavila body toho môjho života doterajšieho, ktoré podľa môjho názoru odôvodňujú, prečo si myslím, že by som mohla prispieť k riadnemu fungovaniu alebo k plneniu úloh Ústavného súdu. Vzhľadom na narastajúci význam práva únie v rozhodovacej činnosti Ústavného súdu si myslím, že moja vedecká špecializácia by mohla byť užitočná pre činnosť Ústavného súdu. A v rámci tohto vypočúvania sme už vlastne počuli mnohokrát o tom, aký je Ústavný súd dôležitý, aké sú jeho úlohy. Je to nespochybniteľne garant ústavnosti, nespochybniteľne garant ochrany základných práv, ale mierne v úzadí je jeho ďalšia úloha, a to úloha, ktorá spočíva v tom, že by svojou rozhodovacou činnosťou mal takisto prispievať a dbať o to, aby Slovenská republika mohla plniť záväzky, ktoré jej plynú z členstva v Európskej únii. Ďakujem veľmi pekne zatiaľ. Ďakujem veľmi pekne, vážená pani docentka. V nasledujúcej časti, pokiaľ budete súhlasiť, vám môžu poslanci alebo zastupcovia kancelárie prezidenta klásť otázky. Prosím, aby ste si prípadne poznačili otázky, pretože vzhľadom na doterajší spôsob máme dohodnuté, že sa poslanci a kolegovia z kancelárie prezidenta budú pýtať v bloku 3 otázok, z pravidla 3 otázok. Ja si dovolím ako prvý položiť vám otázku, kam až by mohol podľa vášho názoru zájsť Ústavný súd pri hľadaní materiálneho jadra ústavy, pri istom aktivizme až po príklad, ktorý máme z Českej republiky, zrušenie ústavného zákona, čo samozrejme do priamo vyslovených kompetencií ani v Čechách nepatrí. Ďalší s otázkami pán poslanec Dostal. Ďakujem. Ja by som sa chcel pani docentky spýtať, aký je názor na záväznosť rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré nie sú adresované Slovenskej republike. Ďalej by som sa chcel spýtať na jej pohľad na harmonizáciu práva v tých oblastiach, ktorým sa prioritne venuje, teda harmonizáciu práva v rámci Európskej únie, na jej dosiahnutý stupeň a očakávanie, že či bude pokračovať ešte ďalej a teda prípadne ako to hodnotí. A tretia otázka, keby ste mohli niečo zmeniť na Ústavnom súde Slovenskej republiky tak, ako teraz funguje, pokiaľ ide o jeho postavenie, právnu úpravu, jeho doktrínu, prístup k rozhodovaniu, náplň práce, a čo by mohlo zlepšiť jeho fungovanie, čo by to bolo? Ďakujem pekne. Ešte poprosím pána docenta Gibu, kancelária prezidenta Slovenskej republiky. Pani docentka, vieme, že proti rozhodnutiam Ústavného súdu nie je možný opravný prostriedok až na tú obnovu konania, ktorá je výnimkou z pravidla. A preto sa chcem spýtať, aký je váš názor na zodpovednosť sudcov Ústavného súdu za ich rozhodovanie a na možnosti vyvodzovania tejto zodpovednosti v kontexte ochrany nestrannosti sudcov. Ďakujem. Ďakujem pekne vzhľadom k tomu, že boli položené 3 otázky. Nech sa páči, priestor je váš na odpovede. Ďakujem veľmi pekne za položené otázky. Tou prvou, ktorá sa týkala materiálneho jadra ústavy, vlastne ste naznačili 2 problémy, materiálne jadro a sudcovský aktivizmus. Materiálne jadro ústavy, ako vieme, určite existuje, ale naša ústava ho priamo nedefinuje. To, aby sme ho poznali, čo tam všetko patrí, si myslím, že za súčasného stavu patrí do rúk hlavne Ústavného súdu, ktorý postupne svojou rozhodovacou činnosťou ho bude naplňať. Nie tým, že v konkrétnom rozhodnutí povie, čo všetko je jadrom, materiálnym jadrom ústavy, ale vlastne konkrét ad hoc systémom
na základe aktuálnej rozhodovacej činnosti sa vyjadriť, čo tam patrí a čo tam nepatrí. To, aby sme poznali to materiálne jadro ústavy, samozrejme je potrebné aj, aby bolo skúmané v tej vedeckej rovine, aby ústavný súd mohol vychádzať aj z vedeckých poznatkov. A prepojila by som to s tým, čo som tu už spomínala, že tým ústavný súd prispieva aj k tomu, aby Slovensko bolo plnohodnotným členom Európskej únie, hlavne vzhľadom na svoje vlastné záujmy, pretože zmluva o únii hovorí o tom, že v rámci únie sa chráni národná identita členských štátov a súčasťou tejto národnej identity je aj ústavná identita členského štátu. Čiže to poznanie materiálneho jadra ústavy cez rozhodovanie ústavného súdu, samozrejme pokiaľ nedôjde k zmene ústavy, aby to tam bolo výslovne zakotvené, je dôležité aj z hľadiska nášho suverénneho pôsobenia v rámci teda Európskej únie. Čo sa týka stavu harmonizácie práva, ktorý je dosiahnutý na úrovni Európskej únie, mi nedá trošku tú poznámku, ktorú stále v tejto súvislosti mám. My hovoríme, že to nám harmonizuje únia, ale zabúdame, že v tej únii sú naši zástupcovia. Viem, že mi to nedá to k tomu nedodať. My s tou harmonizáciou prostredníctvom našich zástupcov plne súhlasíme a nie je to tak, že je nám vnúcovaná. My sa aktívne tým, že sme členmi a že máme možnosť, a ja verím, že tieto možnosti využívame, tak sa aktívne podieľame na tej harmonizácii, ktorá sa prostredníctvom práva Európskej únie v členských štátoch uskutočňuje. Nemyslím si, že by už dosiahla ten vrcholný stupeň. Ešte stále tá harmonizácia bude pokračovať. A takým príkladom z aktuálnej doby je napríklad otázka Európskej prokuratúry, ktorá to veľmi pekne dokazuje, kde ešte ani tá Európska prokuratúra nezačala svoju činnosť a už je návrh doplnenia právneho predpisu, ktorý má rozšíriť pôsobnosť Európskej prokuratúry. To tiež dokazuje, že vlastne ten proces harmonizácie neustále pokračuje a súvisí aj s tzv. Tlejúcim efektom, že keď má tá Európska únia fungovať a plniť svoje pôvodné ciele, kde netreba zabúdať, že boli hlavne ekonomické za účelom dosiahnutia vnútorného trhu, tak sa nevyhnutne to jadro musí stále tlieť a na to tlenie potrebuje rozširovanie do ďalších a ďalších oblastí. A tak sme svedkami vlastne tejto harmonizácie práva. Čiže nemyslím si, že by sme už dosiahli úplný stupeň harmonizácie. Ešte stále bude harmonizácia pokračovať. Určite viete o tom, že dlhodobo sú snahy o harmonizáciu v oblasti občianskeho práva, v oblasti trestného práva, ktoré je považované za prejav suverenity štátu, ale právo únie v poslednej dobe veľmi výrazne vstupuje do oblasti trestného práva, čiže myslím si, že tá harmonizácia bude ďalej pokračovať, ale bude za našej účasti, za nášho aktívneho prispenia k tejto otázke. Čo sa týka záväznosti rozhodnutí SLDP, teda Európskeho súdu pre ľudské práva pre Slovenskú republiku, ktoré nie sú adresované, tá záväznosť nie je formálna, ale v praktickej rovine ústavný súd by mal pri svojej rozhodovacej činnosti minimálne poznať to samozrejme, judikatúru SLDP a reagovať na ňu, pretože nikde nie je napísané, že obdobný prípad, ako bol rozhodovaný voči inému štátu, by nemohol byť rozhodovaný aj voči Slovenskej republike a je dosť veľký predpoklad, že SLDP rozhodne rovnakým spôsobom. Čiže aj z čisto pragmatického hľadiska netreba čakať na to rozhodnutie voči Slovenskej republike, ale je potrebné pristúpiť k skúmaniu toho, akým spôsobom sa tie závery pre Slovenskú republiku naplnia a ako by to bolo potrebné obsiahnuť v judikatúre ako v prístupe Slovenskej republike k tejto otázke. Čo sa týka vašej otázky, aké zmeny na ústavnom súde by boli podľa môjho názoru potrebné, ja dlhodobo poukazujem na skutočnosť, a to je vlastne ovplyvnené tými poznatkami zo súdneho dvora, kde súdny dvor vydáva svoje rozhodnutia vo všetkých úradných jazykoch a je schopný v momente vyhlásenia rozhodnutia tie rozhodnutia mať dostupné vo všetkých úradných jazykoch, pokiaľ nie je nejaká mimoriadna situácia a je to len v niekoľkých jazykoch. Poukázala by som napríklad z minulého roku, kde vo februári 2018 Ústavný súd rozhodol o tom, že ustanovenie zákona o ochrane spotrebiteľa je v rozpore s ústavou, za čím teda podľa ústavy má nasledovať neúčinnosť a následne neplatnosť tohto právneho aktu. Lenže to rozhodnutie z februára bolo v zbierke zákonov uverejnené v septembri. Táto prax je podľa mňa neúnosná
A ak sa pýtate na zmeny, tak minimálne v tejto oblasti by bolo potrebné pristúpiť k zmene, aj keď toto sú otázky skôr asi vnútorných procesov, ako nastavenia právomoci ústavného súdu. No a prešiel by som poslednej zatiaľ otázke vyvodzovania zodpovednosti za rozhodovanie voči sudcom ústavného súdu. Nemyslím si, že by mala byť vyvodzovaná individuálna zodpovednosť. Každý jeden z tých sudcov ústavného súdu, a ja verím, že tí, ktorí sú tam, aj tí, ktorí tam budú, rozhodujú v súlade so svojím presvedčením a bolo by veľmi zlé, ak by sme im mali dokazovať, že za ich rozhodovaním je niečo iné a mali by sme pristúpať k vyvodzovaniu zodpovednosti napríklad za škodu, ktorá v dôsledku ich rozhodnutia vznikne. Toto by bolo naozaj veľmi zlý stav našej spoločnosti a nášho ústavného súdu. Čiže nemyslím si, že by sme mali mať takúto mieru zodpovednosti ústavných sudcov. Na druhej strane každý ústavný sudca by mal v sebe niesť to poznanie, že je zodpovedný za svoje rozhodnutia a pokiaľ by sa v budúcnosti ukázalo, tak by si on sám mal z toho vyvodiť zodpovednosť. Podľa mňa je to otázka vnútorného rozpoloženia toho konkrétneho ústavného sudcu. Ďakujem veľmi pekne. V ďalšom bloku otázok poprosím pána poslanca Šlosára. Ďakujem. Pani docentka, vy ste vo svojom príspevku veľa hovorili o tom, že sa venujete dlhodobo právu Európskej únie. Ja vám teda položím otázku, ktorú som aj včera kládol kandidátom na ústavných sudcov. Možno ste taká naozaj najpovolanejšia osoba, aby ste sa k tomuto vyjadrili. Teda zaujímavá váš právny názor na ustanovenie článku 7, odstavec 2 Ústavy Slovenskej republiky. To je, určite ho poznáte, to je to ustanovenie, ktoré hovorí o tom, že právne záväzné akty Európskych spoločenství a Európskej únie majú prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky. Či je podľa vás toto ustanovenie v súlade hneď prvým článkom ústavy, odsekom 1, ktorý hovorí naopak, že Slovenská republika je zvrchovaný štát. A takisto ma ešte zaujíma aj váš názor na dve také možno kontroverznejšie témy, ktoré ale súvisia s vašou hodnotovou orientáciou, a síce aký je váš názor na registrované partnerstvá homosexuálov a na adopcie detí týmito osobami? A aký je váš názor na tzv. Istanbulský dohovor? Či by podľa vás Slovenská republika mala dokončiť ten proces, na konci ktorého by bola teda ratifikácia tohto dohovoru? Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalší s otázkou pán poslanec Maroš. Ďakujem pekne. Pani docentka, pán minister Gábor Gál sa snažil zvýšiť vekovú hranicu pre kandidátov na 45 rokov. V tomto prípade, keby to prešlo, tak dnes by ste tu asi nesedeli. Chcem sa opýtať, že prečo by mali aj mladší právnici mať možnosť byť sudcami ústavného súdu? Ako vnímate tento ich prínos? Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán doktor Gaňa, kancelária prezidenta Slovenskej republiky. Ďakujem pekne, pán predseda. Pri rozhodovaní človeka vždy na ňo vplýva niečo, čo vyplýva z jeho vnútra, možno je to výchova, sú to skúsenosti, ale na druhej strane existujú aj rôzne tlaky, ktoré vychádzajú z okolia. Môžu to byť tlaky odborné, tlaky politické. Ako by ste v prípade rozhodovania vedeli sa vysporiadať s tlakmi, ktoré by prichádzali z vonkajšej strany a tlačili by na to, aby ste rozhodli tak, ako to chcú tí, ktorí na vás tlačia? Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne vzhľadom k tomu, že boli položené 3 otázky. Nech sa páči, máte priestor na odpovede. Takže ďakujem aj za tieto otázky, pokúsim sa na nich zodpovedať. Čo sa týka článku 7, odsek 2 ústavy, máte pravdu, skutočne obsahuje záväzok Slovenskej republiky o prednosti právne záväzných aktov Európskej únie pred zákonmi. A či tento článok teda nie je v rozpore s článkom 1 ústavy, a hlavne ste vravili odsekom 1, ktorý hovorí o tom, akým štátom Slovenská republika je. Lenže článok 1 obsahuje aj odsek 2, ktorý hovorí, že Slovenská republika rešpektuje svoje medzinárodnoprávne záväzky. Jedným z takýchto a to vlastne prispieva k tomu, aby naplňal tú kvalitu štátu, ktorá je definovaná v článku 1 odsek 1. Jedným z medzinárodnoprávnych záväzkov je záväzok rešpektovať princíp prednosti, ktorý sme na seba prevzali pristúpením k Európskej únii v roku 2004.
A podľa môjho odborného názoru, aj keby sme nemali článok 7 odsek 2 v ústave, tak ako ho nemajú mnohé členské štáty, napríklad aj Česká republika, napriek tomu by sme tento princíp vzhľadom na článok 1 odsek 2, tento záväzok rešpektovať prednosť, museli uznať. My sme totiž v úplne inej pozícii ako pôvodné členské štáty, ktoré v 50. rokoch vytvorili spoločenstva a ktoré na začiatku sa mohli ešte tváriť, že ten súdny dvor nám ten princíp vymyslel, aj keď my sme ho do zmluvy nedali. Ale v čase v roku 2004, keď my sme pristupovali a preberali sme celé tzv. Acquis communautaire, tak by sme sa asi veľmi ťažko mohli tváriť, že my sme na seba záväzok prednosti neprevzali. Preto si myslím, že článok 7 odsek 2 v žiadnom prípade nie je prejavom, nie je v rozpore teda s článkom 1 odsek 1 ústavy, a to hlavne vzhľadom na článok 1 odsek 2, kde Slovenská republika teda má rešpektovať svoje medzinárodnoprávne záväzky. Skôr naopak, článok 7 odsek 2 tiež vo svojej vedeckej práci poukazujem na to, že má iné nedostatky, ale je prejavom tzv. Ústavnej ústretovosti Slovenskej republiky voči Európskej únii. Čo sa týka vašej otázky vo vzťahu k registrovaným partnerstvám, adopcii a Istanbulskému dohovoru, teda či by mal byť ratifikovaný. Tá prvá otázka nie je otázka na právnika, predpokladám, je otázka na osobu, na občianku tejto republiky, na môj osobný postoj. V súvislosti s touto problematikou osobne vzhľadom na moje hodnotové nastavenia nemám problém s problematikou registrovaných partnerstiev ani do určitej miery s otázkou adopcie detí takýmito účastníkmi takéhoto partnerstva. Hlavne vzhľadom na to, že si myslím, že k tej adopcii napriek tomu, že ju právne upravenú nemáme, aj tak v reálnom živote, teda nie k adopcii, ale k výchove detí v takýchto partnerstvách aj tak reálne v živote dochádza. A znovu by som sa to pokúsila prepojiť s právom únie a splnením si medzinárodnoprávnych záväzkov, pokiaľ ide o registrované partnerstva, aj keď toto už bol vyšší stupeň, toto bola otázka manželstiev homosexuálnych. Je známe rozhodnutie súdneho dvora z júna alebo júla minulého roku vo veci Koman, kde sa rumunský ústavný súd zaujímal, či takéto manželstvo uzavreté podľa belgického práva má byť uznané v Rumunsku, ktoré má obdobnú právnu úpravu ako my, teda že výslovne definuje, čo sa má považovať za manželstvo, že je to zväzok muža a ženy. A súdny dvor potvrdil, že v tejto otázke, a vlastne to vyplýva aj z charty, že otázka práva na rodinný život má byť riešená v súlade s vnútroštátnymi predpismi, čiže členský štát takýto predpis môže mať, že buď povolí alebo nepovolí manželstva takýchto párov, ale súčasne musí uznať práva, ktoré plynú z voľného pohybu. A teda síce formálne neuzná to manželstvo, ale musí uznať napríklad právo na voľný pohyb. Čiže trošku sa vytráca obsah toho dogmatického trvania na neuznávaní, keďže musíme na základe tohto rozhodnutia uznávať iné práva, ktoré vyplývajú z práva únie. A myslím, že vaša otázka je nadmieru aktuálna, keďže práve dnes v Českej republike prebieha debata o prijatí takéhoto zákona. A čo sa týka Istanbulského dohovoru a ratifikácie tohto dohovoru, tak podľa mojich informácií, respektíve podľa toho, ako som sa ja oboznamovala s týmto dohovorom, z pohľadu svojho nevidím žiaden problém v tom, aby Slovenská republika pokračovala v ratifikačnom procese, ktorý je momentálne v rukách vlády, ktorá by to mala predložiť Národnej rade a následne by mala sa uskutočniť ratifikácia prezidentom. Pokiaľ prešla by som k ďalšej otázke, to bola otázka zvýšenia vekovej hranice a otázka, prečo by mohlo byť prospešné, aby sa aj mladší sudcovia zapájali do činnosti ústavného súdu a ovplyvňovali činnosť ústavného súdu. Myslím, že toto je aj špecifický problém takých tých nazvem to post-socialistických štátov. Pretože práve tá moja generácia, aj keď strednú školu som ešte začala v tom období pred rokom 89, ale to ďalšie vzdelávanie a hlavne vzdelávanie v oblasti práva som už absolvovala po roku 89.
A tí, ktorí máte takisto to vzdelanie a ktorí viete porovnať obdobie pred 89. a pred 90. určite viete, že došlo k značným posunom, hlavne v tých hodnotových nazeraniach na to, ako má právo fungovať. Preto si myslím, že by bolo ochudobnením Ústavného súdu, ak by tam už momentálne nezaznel aj tento mladší hlas. Netvrdím, že môj, môže byť niekoho iného, ale bolo by to naozaj ochudobnenie toho Ústavného súdu v jeho rozhodovacej činnosti. A čo sa týka teda vašej otázky, keď sa hovorí o našom vysokom školstve, tak sa zvyčajne spomínajú peniaze, vedecká činnosť, zaostávanie vo všeličom možnom. A v podstate sa z tej debaty vytráca okolnosť, že ten vysokoškolský učiteľ aj skúša, rozhoduje o známkach, tým pádom rozhoduje o životných osudoch mladých ľudí a on má v rukách teda to rozhodovanie. A verte mi, že je pod neustálym tlakom, viem, o čom hovorím, sme práve pred koncom skúšobného obdobia. Tie tlaky sú naozaj veľké, hlavne v dnešnej spoločnosti, kde už ani nie tak deti túžia po vzdelaní ako ich rodičia. A myslím, že svojou prácou a tým, čo za mnou vie, preukazujem, že som schopná týmto tlakom odolať. Bolo by odo mňa asi veľmi jednoduché, keby som tu dala nejaký záväzok, že aj do budúcna odolám. Toto moje nastavenie sa dá merať len tým, čo je za mnou. A do budúcna to, čo je za mnou, by malo byť nejakou zábezpekou pre moje budúce pôsobenie. Ďakujem veľmi pekne. V ďalšom bloku otázok poprosím pána poslanca Adamčíka. Ďakujem za slovo, pán predseda. Pani docentka, včera som kladol otázku a šťastí ste už aj odpovedali v predchádzajúcich odpovediach na niektoré, ale doplním ešte pre všetkých kandidátov som dával otázku, aký je ich osobný názor na interrupcie a doplním eutanáziu s tým, že šťastí ste tiež už odpovedali v tom zmysle, že či sa má kandidát vyjadrovať k týmto kultúrno-etickým otázkam alebo nie. Ale bude zaujímavé si vypočuť váš názor s tým, že napríklad včera jeden kolega tu povedal, váš uchádzač, kandidát, že on necíti pnutia, aby bola potreba meniť tento zákon. Skutočne je potreba, aby tu niekto ukazoval cez ulicu alebo potrebu, alebo aký je váš názor na riešenie tohto problému? Určite existujú aj ľudia, ktorí nie sú spokojní s týmto súčasným legislatívnym stavom. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšiu otázku položí pán poslanec Baránik. Ďakujem za slovo. Dobrý deň, prajem. Pani docentka, rád by som poznal vaše náhľady na nasledujúcu oblasť. Slovensko má je extrémnym prípadom samostatnosti súdnictva ako takého. Podľa môjho názoru nikde na svete neexistuje tá miera nedotknuteľnosti súdnictva, aká je u nás. Ako na toto vy nazeráte vo svetle skutočnosti, že súdnictvo si neplní svoju funkciu, tak ako je to normou v Európskej únii. To znamená, že rozhoduje takmer vždy neskoro v zmysle predpokladov pre výkon súdnictva, ako to definuje európske pravidlá, ako to definujú. A že rozhoduje extrémne nejednotne a že exotické a excesívne a prekvapivé rozhodnutia sú takmer bežné u nás. Vy ako budúca sudkyňa Ústavného súdu sa budete musieť zaoberať samozrejme aj tým, ako včas je vykonávaná spravodlivosť, či dochádza k príťahom. A preto by ma zaujímal váš názor na túto oblasť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ešte poprosím pána poslanca Bernaťáka. Ďakujem. Aj keď v podstate už ste uviedli odpovede na otázky, ktoré mňa trošku zaujímali, chcel by som sa len predsa opýtať, že či v prípade, ak budete zvolená,
a aj vymenovaná za súdkyňou Ústavného súdu, v podstate rozhodujúcou činnosťou Ústavného súdu by ste prispeli k tomu, aby sa rozšíril okruh a zoznam aj obsah teda niektorých ľudských práv, ktoré nie sú napríklad uvedené v našej ústave. Nech sa páči, poprosíme o odpovede. Začal by som tou poslednou, ktorá mi najviac zostala v pamäti. Máte na mysli rozšírenie rozhodovacou činnosťou, nie zásahom do textu ústavy. Áno. Myslím, že to rozširovanie okruhu ľudských práv cez rozhodovaciu činnosť je úplne prirodzené. Mohli sme to vidieť napríklad na ochrane osobných údajov, čo je právo, ktoré sa postupne vyvinulo z inej kategórie, právo na ochranu súkromia. A keďže trochu sa venujem aj medzinárodnému právu, tak tam už momentálne je možné vidieť vývoj nových ľudských práv, ktoré síce ešte nie sú zakotvené v podobe písaného prameňa práva, ale už sa o nich intenzívne diskutuje. Niektoré možno niekedy vzbudzujú úsmev na tvári, ale v našich podmienkach, lebo momentálne týchto práv máme dosť. Jedno z nich je napríklad právo na vodu, ako základné ľudské právo. Vedie sa intenzívna diskusia na úrovni medzinárodného práva, či by nemalo byť označené ako základné právo, alebo právo, ktoré tiež nám príde možno momentálne trošičku vtipné, a to právo na bezplatné Wi-Fi pripojenie. Aj o tom sa teda diskutuje, či by nemalo postúpiť na úroveň základných práv, alebo vôbec právo na prístup k internetu. Myslím si, že je to úplne legitímne, že postupným rozhodovaním súdnych orgánov a aj ústavného súdu, lebo vidíme to na úrovni medzinárodných súdnych orgánov, na úrovni SLP a na úrovni súdneho dvora, kde ich rozhodovacia činnosť, ktorá vykladá základné pramene, sa následne, ak nájde oporu v prípade súdneho dvora členských štátov, tak sa dostane do podoby písaného prameňa práva. A ten istý proces si myslím, že úplne prirodzene nastáva aj pri vzťahu ústavného súdu a potom následne ústavodárcov, ktorí môžu reflektovať tú rozhodovaciu činnosť a preniesť ju do podoby písaného prameňa práva. Čo sa týka tej v poradí druhej otázky, kde ste naznačovali na ten stav súdnictva, ja veľmi nerada by som sklzla nejakým všeobecným hodnotením, že tie súdy sú zlé, nerozhodujú včasne. Máme nejaké ukazovatele určite, ktoré poukazujú, a máme aj rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré poukazujú na to, že zrýchlenie konania a jednota rozhodovania by určite mohla byť na vyššej úrovni. Ale keď sa na to pozeráme optikou vývoja spoločnosti, tak si myslím, že v poslednej dobe je vidieť zlepšenie aj v tejto otázke a je to pravdepodobne otázka vývoja. Otázka možno aj obmeny, personálnej obmeny v oblasti súdnictva, v oblasti súdcov a súdkyň, čo súvisí s tým, čo sa pýtal pred chvíľočkou pán poslanec, s príchodom novej krvi, nového hodnotového nastavenia v oblasti práva. A naozaj v poslednej dobe vidím postupný vývoj k tomu, aby sa tá rozhodovacia činnosť našich súdov zlepšovala. Je snaha o zjednocovanie rozhodnutí, nie vždy s tým človek musí úplne súhlasiť. Napríklad v takej známej kauze Hasova, kde išlo o poistenie zodpovednosti za škodu spôsobenú prevádzkou motorových vozidiel a kde z rozhodnutia súdneho dvora už pred 5 rokmi vyplývalo, že to poistenie má kryť určitý typ zodpovednosti a naše súdy zostali v tom osamotené a bolo ponechané na nich, aby sa rokmi s týmto vysporiadávali. Je pravda, že Najvyšší súd k tomu pristupoval svojským spôsobom, ale na druhej strane vzniká otázka, prečo k tomu nepristúpila Národná rada a neupravila právny poriadok tak, aby tie súdy nemuseli hľadať a nemuseli náročnou cestou vykladať právny poriadok tak, aby mohli dosiahnuť rozhodovanie v súlade s judikatúrou súdneho dvora. Čiže nie vždy je to len otázka súdov, ale je to aj otázka kvality právneho poriadku, ktorý používa, podľa môjho názoru. No a čo sa týka vašej otázky o interrupciách a eutanázii, a hlavne by som sa sústredila na tú časť, kde ste hovorili, že nie je necítiť pnutie, necítiť ten tlak zvonku. To je niečo, čo aj mne trošku prekáža, že sa o tom nevedie odborná diskusia. Vždy v určitom čase tá otázka vyjde na povrch a zvykne sa zbagatelizovať, dostať sa do skôr takých mediálnych rovín.
A chýba tomu odborná diskusia, pritom si myslím, že máme pracoviska, máme vedecké týmy, ktoré sa tejto otázke venujú. A predpokladom toho, aby tu bola dobrá právna úprava, by malo byť skúmanie toho stavu a aj skúmanie spoločnosti, či už je spoločnosť na to nastavená, aby to šlo, aby sa tá jej vôľa cez jej zástupcov prejavila potom v právnych predpisoch. Stačí? Ďakujem veľmi pekne. Ešte jednu otázku má záujem položiť pán poslanec Lukáč. Predpokladám, že to budú asi všetky. Ešte potom pán poslanec Dostal. Nech sa páči, pán poslanec Lukáč. Pani docentka, zaujíma ma, čo si myslíte o fenoméne úmyselného šírenia nepravdivých správ na sociálnych sieťach a internete z hľadiska slobody prejavu? Pán poslanec Dostal. Ja nemám ani tak otázku, ako skôr reakciu na to, čo ste označili za jeden z najdôležitejších, alebo z vášho pohľadu problémov, ktoré by ste riešili na ústavnom súde, a ktorý sa týka teda toho času medzi oznámením rozhodnutia a jeho zverejnením v zbierke zákonov, tak aj tento ústavnoprávny výbor možno trochu prispel k riešeniu toho problému, lebo do nového zákona o ústavnom súde sa na podnet, myslím, že to bolo kolegu Kresáka, dostalo ustanovenie, že odlišné stanovisko má byť, teda je povinný sudca vypracovať do 30 dní od vypracovania odôvodnenia písomného rozhodnutia ústavného súdu samotného, a k tým prieťahom dochádzalo nezriedka práve v dôsledku toho, že sa naťahovalo vypracovanie odlišného stanoviska. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor je váš. Ďakujem veľmi pekne. Na tú poslednú námietku je pravda, áno, že to v tom zákone je. Otázka je, ktoré všetky postupy sudcov máte v zákone upravovať, či náhodou zverejnenie odlišného stanoviska do 30 dní nie je úplne niečo prirodzené, ale to sme sa už posunuli niekam inám. A v tej otázke o úmyselnom šírení nepravdivých informácií a sloboda prejavu, takisto si myslím, že v posledných rokoch, alebo v poslednom roku, sme svedkami toho, že vlastne tu sme na pomedzi dvoch práv. Jednak právo na informácie a jednak sloboda prejavu, ale aj právo na pravdivé informácie. A z tohto pohľadu si myslím, že dochádza k obmedzovaniu, ale k legitímnemu obmedzovaniu toho šírenia informácií a malo by byť aj úlohou štátu, aby vytvoril právne podmienky na to, aby sa nepravdivé informácie nešírili. Samozrejme, že to bude zásah do slobody prejavu, ale mal by to byť legitímny zásah, teda mal by spĺňať tie zákonné možnosti obmedzenia tohto zákonného práva. Ďakujem veľmi pekne, pokiaľ sú kolegovia spokojní s možnosťou položiť otázku a nie sú ďalšie otázky. Ja vám veľmi pekne, pani docentka, poďakujem a poprajem všetko dobré v ďalšom procese. Všetko dobré, ďakujeme veľmi pekne za váš čas.